teda ty, Berco, tvrdíš, že Maťovo prasiatko chodilo žrávať do tvojho Válova? Chodilo, pán rektár, chodilo. A dakedy aj 3 razy za deň. Čo ty na to, Maťo? Už čo? Je to tak, pán rektár, chodilo. Čože by nechodilo, chúďa, keď mu v bruchu škrkalo? Nemám ja zrna toľko ako túto Berco. Vidíte ho, pán rektár? Priznal sa. Počkaj, veďže počkaj. Ešte nie je koniec. Zhrniem si to odznove. Maťovo prasa, prasiatko. Teda prasiatko, chodievalo do Bercovho Válova na zrno. Tak. A Berco to prasiatko ovalil kijakom. Tak. A ono chúďa zgeglo. Pre nič, za nič. No, počujete ho, vraj pre nič, za nič. A čo moje zrno? Už ale pre trochu zrna ovaliť kijakom živého tvora? Či to už takto takedy slýchal? Tak to je podľa teba. Trocha zrna, trocha zrna? A či ja tu trochu zrna kradnem, a či čo? To netvrdím, iba mi živého tvora prišlo ľúto. Ľúto, ľúto. Veď aj tak by pošlo na pečienku. Ľahko sa ti smeje, oplanaký si. Keď som mal iba toto jedno jediné, tebe sa 10 bravov po dvore poneviera. Takí sú, že hedva odfukujú. No, aký majú byť? Správne prasa má byť ako prasa, a nie ako kozňa. Jaj, kto si vychová, ten má. A druhý musí kijakom márniť. Dosť, chlapi, takto nikam nedôjdeme. Obaja ste vinní. Už, ale čo má okradnúť? Kijak si mal na pokoji nechať. Povedal som dosť, tak dosť. Iba čo mi tu po darovnici uši ohrízate. Obaja máte vinu i pravdu. A aby som vás spravodlivo rozsúdil, dám vám hádanku. Zajtra ráno mi obaja musíte riecť, čo je najtučnejšie, čo je najrýchlejšie a čo najčistejšie. Koho odpoveď bude múdrejšia, tomu prisúdim pravdu. Pochodil u Richtára. No. No, že sa pochval. Dúfam, že dal zapravdu len a len tebe. No, nie celkom, žena moja. Ako? Nie celkom? A to už ako? Veď si mu mal celú vec rozpovedať. No, veď som aj rozpovedal, ale... Čo ale? Aj Maťo rozpovedal, ako bolo. No a? No, Richtár nebol celkom na mojej strane. Dal zapravdu tomu od Kundesovi. No ani jemu, ale... No tak tomu už teda vôbec nerozumiem. Ani nemôžeš, Dora moja, nemôžeš, lebo v tom je chlapský um. Daj sa mi svete s chlapským umom. Keby som šla ja za Richtárom s mojím ženským umom, bolo by právo na našej strane. Veď hádam aj bude, nie? Tak sa mi zdá, že si pálenky prihol. A teraz mi tu pletieš jedno z druhých. Zahamuj na chvíľu tvoj všetečný jazyk a všetko sa dozvieš. Tak teda vrav. No, Richtár prisúdi pravdu tomu, kto uhádne, čo je najtučnejšie, čo je najrýchlejšie a čo je najčistejšie. Tak. Tak vravel. Veru tak. No, ale to nie je ťažké uhádnuť. Ani by som nepovedal. Stačí sa poobzerať vôkol seba. Áno. Čo môže byť tučnejšie ako naša krmnica? A krmnica? Čo ju už 3 roky statočne chováme. Hej. No, a čo iné by bolo rýchlejšie ako... No. Naše koníky. Naše koníky. Čo si tak pestujeme, že sa jagajú ako zrkadlo. No veď hej. No a najčistejšia je predsa naša studňa. Naša studňa. Veď do nej každý rok 2 centy soli vsypeme. No tak, čo povieš,
Berco. No, hádam, to tak aj bude. Je to tak. Určite. Uvidíš, že Richtár postaví právo na našu stranu. Riadny šíbal je ten náš pán Richtár, keď vám takúto hádanku dali, apko môj. Hej, neľahká je, Zuzka moja, neľahká. Ale veď daj, ako už podu máme. Vymyslíme medicínu na ten bôľ. Ešte, že mám teba, dcera moja. Samému je vždy ťažšie. Keď si pomyslím, že pre trochu zrna nám Berco skantril prasiatko. Ale neorekujte už, otec. Život mu už neprinavrátime. A viete čo? Pôjdeme si ľahnúť spať. Už je neskoro. A ráno je múdrejšie večera. S čistou hlavou skôr dačo vyhútame. Tak teda vravte, Berco i Maťo, akú odpoveď ste vyhútali na moju hádanku? No, tak... Alebo ste na nič múdrejšie neprišli? Ako by nie, Richtár. Tak teda, Berco, vrav. No. Najtučnejšia je naša krmnica. Aha. Najrýchlejšie sú moje koníky. Aha. A najčistejšia na svete je moja studňa. A ďalej? To je všetko. Čujme teda tvoju reč, Maťo. No, najtučnejšia je naša matička zem. Bo nás všetkých stačí uživiť. Najrýchlejší je mesiac, bo za 4 týždne celú zem obehne. A najčistejšie je slnko, bo nám stále čisto a jasne svieti. O, to je už iná reč. Dobre, Maťo, u mne si to vyhútal. Právo je na tvojej strane. Povedal som jasne. A ty, Berco, za škodu, čo si tuto Maťovi napáchal, odovzdáš mu, a to ešte dnes, tvoju najtučnejšiu krmnicu. A to už ako? Tak, ako si počul. A ponáhľaj sa domov, aby si ju stačil obriadiť, lebo dar sa má čistý odovzdať. Teda, dovidenia. Dovidenia, Berco, dovidenia. A druhý raz dávaj väčší pozor. Dovidenia. Tak pôjdem, hádam ja. Počkaj chvíľu, Maťo, počkaj. Dačo sa ťa ešte spýtam. No, a čo tak vo? U mne si hovoril, Maťo, u mne. Je mi ako si nejde do rozumu, že si to takto sám vyhútal. Nož, ako by... Nezavrávaj. Vidím ti na nose, že ti dakto dačo pošepkal. Veď, hej, pošepkal, hej, ale nie cudzí. Kto teda? Vrav. Zuzka, dievka moja, dcéra jediná. A pozrieme, že akú umnú dievku máš. A vieš ty čo? Daj jej túto viazaničku ľanu. Nech ho tak obriadi, že na tretí deň bude z neho ušitá biela košeľa na môj sobáš. Ak tak učiní, pôjde na sobáš vedno so mnou. Ale ak nie, budem na ňu hľadieť ako na osobu, čo sa do môjho práva po darovnici starie a môj súd narúša. Thank you.
tú dcéru máš, Maťo, rúču. Nie len, že má bystrý um, ale aj ruky do roboty. Plátno ako najbelejší sneh. A ako košelu poobšívala. A naozaj, môžeš byť na svoju Zuzku hrdý. Šikovná dievka. Pojmem ju za ženu, ale s podmienkou. Nech príde na sobáš ani vodne, ani v noci, ani pešky, ani na voze, po ceste i nie po ceste, ani oblečená, ale ani nahá, a nech pritom donesie dar, aj nie dar. Celý deň som pozeral z obloka, či uvidím Maťovú Zuzku. A priznám sa, že tu odznove od večera postávam. A už aj polnoc odbila. Veru, čas beží. Pomaly varí aj kohút prvý raz za kikiríka. Eš, nedá mi to. Umná dievka je. I šikovná, i fešná. Ej. Líca ako dve zrelé jablčka a ústa ako maliny. A driečna je. Keď ide po dedine, všetci mládenci sa za ňou obzerajú. Rád by som ju mať navždy po svojom boku. Len som zvedavý, či splní aj moju poslednú podmienku. Už ale čas beží a jej nikde. Alebo že by jej Maťo nepovedal? Netváril sa príliš nadšene. To hádam nie. Bude za tým dáke huncúctvo. Lebo ju ani zo 10 fiškáľov neprekabáti. Ja tu dumám a Zuzka hen na konci ulice. Akože to ide? Na capovi? A nohami sa zeme dotýka? Hej. Tak ako som vravel. Ani pešky, ani na voze. A ešte k tomu v túto hodinu nie je už ani noc a nie je ešte deň. Uvidíme, čo ďalej. A veru, ide po ceste a ani nie po ceste. Bo cap kráča koľajou po vozoch. Beťarisko, aký si. Oblečená je tiež iba do poli, opásaná zásterkou. Veď už tak, ako som nakázal. Ani oblečená, ani nahá. A to na lone čo má? Nevidno, hoci je už blízko mňa. Prikryté, čo si skrýva. Iste to bude žiadaný dar a nedar. No, uvidíme. Idem jej naproti. Vitaj, Zuzka, vitaj. Ďakujem, Richtár. Tak čo, splnila som tvoju vôľu? Splnila, len neviem, čo za dar skrývaš. Taký, aký si si želal. Dar i nedar. Pozri. Holuby? Holuby. Boli a už ich nie. Ej, ty si teda naozaj riadny figliar. Každú stávku vyhráš. V tejto chvíli ťa pojímam za svoju ženu. Umná si, rúča a dávno sa mi páčiš. Maj ty mne? Už dlhý čas. Len jedno by som... Zase dá jakú podmienku? Nie. Nie celkom. Iba, že by si mi do richtárskeho práva rozum nepchala, lebo... Keď si tak želáš, nič sa ti neboj. Nájde sa mi dosť inej roboty. Zuzka, moja jediná... Mužiček, môj jediný... Thank you.
vyprekovať si naozaj nemôžem. Veľa vody pretieklo dolu naším potokom od chvíle, čo si bol Richtár za ženu moju Zuzku pojal. Radosť na nich pozrieť. Usmiatí sú a šťastní. Zuzka je čiperná, ako aj vždy bola. V dome majú čisto a poriadok. Zuzka opak nemá rada. A môj zaťko, ten sa drží Richtárskej stolice. Keď má chvíľu času, vychováva so Zuzkou ich malé Richtárča, môjho vnúčika, Janíčka. Hej, rád som, že nad ich žitím svieti usmievavé slniečko. Slobodno. Úctivý služobník. Doma sú doma. Doma sme doma, dobrý deň. Prejdite ďalej. Dobrý deň. A čože nám gazda prinášate? Ale, nuž, takovo sa mi ono prihodilo. To, tamto, joj, bysťo. Ako by som to... Čo vás hádam trápiť? To. No veď hej, ale čo? Tak, veď. Veď čo? Hádam si už len spomeniete. Joj, čože by som si nespomenul? Keď je to tak... Ošemetnú. Tak, ošemetnú. A o čo teda ide? Alebo o koho? No, ide o žriebe. A čo, lepšie povedané, o vola. Teda, ako by som... No, s tým volom, pán Richtár. Počujte, gazda, ako si tomu nie veľmi rozumiem. O koho ide? O žriebe, o vola... Alebo o môjho muža Richtára. A či nebodaj ešte od akoho iného? Hej, o kobylu. No na môj hriešnú, no ak to myslíte, že vám môže rozumieť? Keď som taký dopletený, bojím sa, že by ma tu Richtár zazrel, lebo ja to tak bez jeho vedomia. Nebojte sa, Richtár sa vráti až popoludní. Tak teda, po poriadku, no. Bolo to takto. Hnal som čriedu volov. Mm-hmm. Blížila sa noc, reku, prespíme, dade... pod holým nebom. V noci, zatiaľ čo som spal, sa mi ožrebila kobila. A žriebetko sa akosi zatúlalo k volovi. Mm-hmm. Asi mu bolo pri ňom teplo. No a zostalo tam do svitania. Keď sme vstali, sused vraj žriebe je jeho, lebo sme ho pod jeho volom našli. Nože, ako môže mať vôľ žriebe? No a pri Richtárovi ste už boli? Hej. A čo povedal? Prisúdil právo susedovi, že... Mm-hmm. A za mnou prichodíte, aby som vám pomohla. Hej. Ale že to nepôjde. Keď už raz Richtár rozhodol, ja mu do toho vravieť nemôžem. Ale hádam, Vilenko. Uznajte sama, právo má byť na mojej strane. Ale Richtár ho prisúdil Voliarovi. A ja sa do jeho rozhodnutí nestariem. Aspoň daj ako keby ste... Tak dobre. Dám vám radu, ale ma nesmiete prezradiť. Kdeže by, veď som prišiel s prosbou, ako by som mohol... Tak dobre, počúvajte. Popoludní pôjde môj muž na prechádzku k rybníku. Vy si vezmete so sebou kosu a sieťku na ryby. Kosu a sieťku na ryby. Keď dôjde až k vám, ulapnete kosu a začnete rybník kosiť. Potom vidíte na breh a robte, ako by ste na lúke ryby chytali. Keď sa do vás muž zastarie, tak mu len povedzte... že skôr rybník skosíte a rýb na lúke nalapáte, ako by sa vôľ ožrebil. No joj. Ďakujem vám, múdra stvora. Ďakujem. Naozaj ako vymajovaný.
úroda dozrela. Iba tá páľava, ako si unaví človeka. Idem sa osviežiť tuto k rybníku. Čo to zriem? Hore nie. Bahe? Dáky chlap. Rybník kosí. Lež tak toto, priznám sa, toto som ešte nevidel. Rybník. Hej, počuj, človeče. Čo to za hlúposti stváraš? Počuješ? Ale veď nebeš. A ten určite zošalel. Teraz zase rybársku sieťku nad lúkou rozprestiera. Hadam, len nechce na lúke rýb nalapať. Potratil rozum, o celkom iste. Počuj! Chlape! A čo to tu stváraš? Á, pán Richtár! Vítajte! Čože by som stváral? Veď vidíte, že ryby lovím. Ale to takto? Na lúke? A tam si len rozum nepotratil. No prečo by som mal rozum potratiť? Tuším ti, tá páľava rozum pomútila. Na lúke? Ryby lapáš? Pred chvíľou si rybník kosil? Si ty teda riadny tlk. A čože vy mne, Richtár, do tlkov nadávate? Veď skôr rybník skosím a na lúke rýb nalapám, ako bude mať vôľ žriebetko. Aha, tak to teda vec stojí. Áno, už si spomínam. Nedávno si sa prišiel s voliarom súdiť, pravda? Tak je. Preto teraz komédie vyhrávaš. Moje právo chceš vyvracať? Tak to ty. Ale už aj s pravdou von. Kto ti rozum nalial? No, čo? Kto by mi... Správ, lebo žriebe neuvidíš. No, nik. No? Na môj hriešnú. A čo takto Richtárka? A? Nebol si sa u nej posťažovať? A? Pani urodzenka. No? No, o nej iba... Ti dali radu. Však? Ale naozaj iba radu. Tak vidíš, žena moja. Pred sobášom si mi bola sľúbila, že sa do môjho práva starieť nebudeš. A teraz je opak pravdou. Niet inej cesty. Musíš z môjho domu odísť. To ten so žriebeťom, pravda? Ten. Odídeš. A môžem si vziať dačo so sebou? Môžeš si vziať to, čo sa ti najviac páči. Pristanem, muž môj. Ale sa spolu ešte naposled navečeriame. A večeru dobrým vínkom zapijeme. Nedbám. A veď je už bielý deň. Joj. V hlave mám riadnu búrku. Vypil som večer vína viac ako zvykne. Už si hore, mužiček môj jediný. Ty? Zuzka? Kde to som? V chyži môjho otca. V chyži tvojho otca? No hej, veď si ma včera z domu vypovedal. A kde som mala ísť? Veď hej. Ale čo tu robím ja? A či si nepovedal, že si môžem vziať so sebou to, čo sa mi najviac páči? No a mne sa najviac páčiš ty. Už tak si tu. Zuzka moja.
Ej, máš ty rozumu za 10 richtárov. Odpusť mi, že som ťa chcel ja, hlupák, takto poníriť. Naozaj sa o to nikdy nepokúsim. A vieš čo? Odteraz budeš richtárčiť so mnou. Hm? Ale to hádam nie. Ale veruj. Richtárčiť nie. Veď sa musí takto aj o nášho Janíčka a o dom starať. Ale keď si nebudeš, hádam, dakedy vedieť rady. A ja prídem na dačo múdre, rada ti poradím. Budeš mi ty musieť aj častejšie poradiť, lebo som zbadal, že svetom vládne ženský vtip.